prídem ti fandiť. V dnešnom bostonskom maratóne pobeží viac ako 27 000 bežcov. Urobím ti veľký transparent. Šokujúci útok v Bostone. Dve explózie a veľký počet obetí. Mu vzal všetko. Došlo k explózii a ty si prišiel o nohy. Ale napriek bolesti sa postaví nepriazni osudu. Sleduje ťa celý svet. A stane sa symbolom nádeje pre všetkých. Dokázali ste celému svetu, že nás za žiadnych okolností nezlomia. Jake Gyllenhaal. Ja nemôžem, chápeš? V kinopremiére podľa skutočného príbehu. Chcem sa postaviť a vidieť zase svet z väčšej výšky. Silnejší. V nedeľu o 20:35 na Jojke.